Tak Michale, s Pardubicema jste odehráli 2 dobré třetiny, ale nakonec toho nemáte ani bod. To sme si aj povedali, proste dobrý začiatok, viedli sme 1-0, dobrá prvá tretina. Druhú tretinu neviem, nazval by som to skrátom. Tretia tretina zase super, tlak, šance. Ale keď chceme vyhrávať tieto ťažké zápasy, toto už není prvá liga, musíme odohrať 60 minút na 100%. A myslím, že keby sme hrali aj tú druhú tretinu, tak ako prvú a tretiu, tak ten výsledok vyzerá inak. Čím to bylo v té druhé třetině? Vypadalo to, že Pardubice jsou všude rychlejší, byli agresivnější, měli všechny odražené puky. Ťažko povedať. Neviem, určite si to ešte rozoberieme a neviem, čo sa stalo. Bolo to skôr, neviem, či to bolo v hlave, alebo videli sme, že na nich máme proste. Neviem, čo sa stalo. Tretiu tretinu sme to zase začali hrať, súboje, dohrávali sme súboje, vytvárali sme si šance, tlak, takže im škoda, ztratené body. Hlavně ta třetí třetina byla taková, že s ní třeba můžeme počítat, že bychom tu bráž ještě mohli zvrátit. Souhlasíte? Presne tak, to sme si aj povedali. Takto musíme zase, ideme do varu, musíme hrať tak ako dneska tretiu tretinu a ešte je tam veľká šanca. Je ešte do zápasov dokonca veľa bodov, takže nemôžeme to vzdávať a my do toho určite dáme všetko. I přes ten výpadek ve druhé třetině, přeci jen i kdyby bylo trošku štěstí, mohlo to dopadnout aspoň za bod nebo třeba za 2? Vrajím, tam sme sa zase prebrali tretiu tretinu. Dali sme na 3-2. Boli tam ďalšie šance, takže škoda, no. Možno aj trošku šťastíčka, ale bolo to taká dán za tú druhú tretinu, si myslím. Teďka vás čekají 2 zápasy na ledech soupeřů. Jaký máte cíl třeba bodový pro to? Aspoň nějaký 4 body, no 4-5 bodů třeba máte? Tak, ťažko určovať cieľ. My chceme odohrať to, čo sme hrali tú tretiu tretinu, ako som povedal. Musíme dať do toho 110% už. Ešte to nie je vôbec rozhodnuté, by som povedal. Tá tabuľka je nabitá, takže bude to boj až do konca. Môžem povedať za celé mužstvo, že urobíme preto maximum. Děkuju, ať to vyjde.